Zdravím všetkých, ja som Zdochliak, vítajte na mojom kanáli. Toto je moje prvé video, ktoré som spravil. Bolo pre mňa dosť zvláštne, surové. Môj komentár bol stuhnutý a ja sám som bol dosť nervózny. Mojím prvým obecenstvom boli moji dvaja kamaráti, ktorí ma začali odoberať. Ale na tom veľmi nezáležalo, pretože som si to užíval a bavilo ma to. Chcel som spraviť viac. Skúšame to. Nikdy som si ani nepredstavoval, že by som s mojimi videami mohol spraviť vôbec dieru do sveta. Kryštálový cukor? Začali sme točiť Walking Dead, ktorý mal nesmierny úspech. Si niekto cukril čaj? Max Payne 3, ktorý sa vám taktiež páčil. Takže tu máme ďalšie balíčky, alebo to je cesnak? A ktorý ste väčšina aj sledovali. Určite to bude cesnak. To bude určite, to je čistý garlic toto. Obdivoval som tých veľkých youtuberov a snažil som sa zároveň robiť podobne kvalitné videá. A neškrab sa furt za tú hlavu. Čo máš tam blchy alebo čo? Dostal si iba lopatou. Dokonca som aj písal zo pár jednotlivým užívateľom tu na YouTube s prosbou, aby sa pozreli na moje videá, či ich nezaujímu a nebudú mať zaujíma pozerať. Toto je šumienka, otvorená šumienka, čiže robil si šumienku. 100%. Dokonca. Niektorí z nich vydržali ma sledovať až doteraz. Takže určite si tu dával šumienku nejakú. Pochopil som, že nie je možné točiť iba jednu hru, aby ma ostatní radi sledovali. Tak som hry postupne pridával. Unbekannte Krieg. Amnézia. Takže som mŕtvy. Prvé poriadne ľakačky. Prvé dojmy. Slender. Condemned Criminals Origins. Presne takúto atmosféru si predstavujem, aby bola v akčne hororových hrách. Ježišmar, toto bolo čo? Odberatelia potom následne začali nejak rásť. Poriadnu dávku humoru sme si užili s Duke Nukem. Dali sme si 5 pív akurát. O, tu niečo je. Sebrat? This is gross. I gotta get rid of this. Shit. Máme v rukách hovno. Cítil som, že dokážem určitým spôsobom vás pobaviť, zasmiať sa, prežiť príbeh v hre spoločne. Sme pripravení? Sme pripravení tam vojsť? OK, ideme na to. Shit. Fuck. Fuck, toto je čo? Denne pracovať a zdokonaľovať sa. Zároveň s vynikajúcim pocitom, že to celé má aj zmysel. Zduš búšt, všichni! S Tomasom som stočil Portal 2. Nightmare House 2. Hoci sme dali len dve časti, ale aj tie dve sa vám veľmi páčili. A potom, ako veľká lavína asi po 4-5 mesiacoch, sa odberatelia aj pozerajúci priam zdvojnásobili. Joj, Doriči! Prišli ďalšie hry. Walking Dead. To je debil. Ten sa stal veľkým hitom. Ty si magor. On to zobral z tých dverí, ktoré boli zaseknuté. Tak som v ňom pokračoval. Spoznal som, že možno aj nejakú stratégiu by ste radi chceli. Tak som dal Tropico, ktoré točíme doteraz. Aj to vás mením vybaviť. Cigaretka, krásne v papuli, dnes si nákup nejaký alebo niečo učoroval. Máme tam nejaké návštevníka? Už dva sú, už si popíjajú nejaké čúčo. Nedávno sme začali s Dishonored. Je to epic hra, ktorú si užívate. To je nejaký čarodejník toto. Hej, fucker, necháš ju tak! Necháš ju! Takže naša cisárovna si veľmi nezahrala v tejto hre. Ako aj vy všetci mastiči ste v tom pokračovali a podporovali ma. Vy všetci ste dôvodom. Prečo si to celé tak užívam? A prečo to tak porástlo? A nezabudnem na to nikdy. Nie je deň, aby som nepremýšľal nad tým, čo pre vás natočím. Ako vám odpoviem na komenty a vaše zvedavé otázky. Ty cvok, daj mi pokoj, choď preč. A v neposlednom rade, Cryostasis. Kielbasku mám pre teba prichystanú dole v tomto rúbsaku a škoda, že už to spadlo, takže... Dneska si budeš hladný, feši. Dneska bude sneh, zajtra bude ľad. Sneh s ľadom, bude aj dupľa. A takisto, ako posledné sme začali aj Neverhood. Tá spomienková hra ešte, každý ju hral možno ako bol dieťa. A bude jesť dovtedy, pokiaľ neodmietne.
Ide to za teba, super, poď. Takže ďakujem vám všetkým za to, čo ste dokázali. Vy, mastiči, ste vytvorili suprovú komunitu. Zdieľate moje videá, komentujete, lajkujete každý deň, keď nahodím nejaké video. Keď vidím, že oceníte to video, ktoré ja natočím. Je to neskutočné, ako ste to celé zmenili a doteraz aj meníte. No, kľud. Takže mám všetkým mastičom, mastičkama, mastičatám. Veľmi ďakujem za to, čo robíte. A toto video nech je teda zhrnutím roku 2012. Prajem vám všetko len to dobre do nového roku. Veľa zdravia, šťastia, lásky, zábavy a kvalitných videí. A aby ste boli aj v roku 2013 takí super mastiči ako doteraz. A ako vždy, vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, mastiči. Ahojte. Tak toto je najdieši grk, aký som kedy počul.